Yo, 1.11.2012. Music to be murdered by. Yo, raz, dva, 365, 1.11. Toto dneska jsou poslední dva měsíce. Yo. A na začátku by som sa chcel všetkým ospravedlniť za to, že som včera nevedel ani vyprávať. Ani vyprávať som nevedel. A vyhodil som takú šialenosť, akú by som normálne nevyhodil. No, ale už je to za nami. Ja tu nám až dnešný diel. Yo. Má sa staviť synok, ale hlída brášku. A tak s chalanom to musíme inokedy spláchnuť. Už o 3:30 objímam WC misu. Včera zamat jeho pol alkoholu prísu. Nepamätám nič, počúvam môj track, čo som včera vypustil za 365. Vravím, je to hrozné, bol som fakt hin. Nešlo to vynechať, aj keď vládol splín. Hela sa ku zmračí, asi som nebol milý. Ale dôležité je, že sme to celé prežili. O 11. ráno ma čaká prekvapko. A bez toho by som to dnes nedal, bro. Kačina a Kuba prišli, dali čeka. Motám ranné špré, ono sa to musí nechať. Som tu rád, že ste tu, dobre sa bavíme. Ďalšie balíme a špagety varíme. Ha? Zdravím Kubu, 365, zdravím Káču, 1. novembra, všetky prvosti, ktorí sú tu. Jo, Káča hraje klavír a Kuba komentuje. Ja si dávam čaj, aj o tom ti zarepujem. Stavil sa Denis, ukončite nástup a výstup. Repro má totiž bezbariérový prístup. Takže ďalší track, takže ďalší man. Denis a Zdenka si teraz na mic pustíme. No a potom ak tam bolo panu nahrať slohu na Matýho track a otáčať oči Bohu. Tenhle svět je tak růžový, jak se povídá. Proto z tohle řeště vazí do pohledu se na to podívám. Z jiný výšky taky, nemá cenu do hlavy si pouštět laky. Slaž se život brát optimisticky, ne kriticky. Nedech si do hlavy nakecat nesmysly. Taky mám si problémy, ale zvládám to. A to, že jsem na vozíku, odpověď. No a co? Jsem rád, že mě Bohu vzal do projektu 365. A že jsem díky pár lidem poznal význam slova rap. Ono to není jenom o tom koupit si káry se rád, babi, spíš o tom shodit se skrze rýmy do pohody. A neřešit, jestli mám zrovna prachy na kšetovky od důlary a podobný pičoviny. Tyhle přízemnosti neřeším a radši se do projektu sabicí, když se freestyle mandy zapojím. Je sice pravda, že jako MC nejsem ještě žádný zázrak, ale co není může být, ti kdo by neměl svýsně je tak vzdávat. Hodit to za hlavu a 365 poslouchat. Jo, takže počúvaj 365-ku, ti radí Zdeněk Pier Hruška, tohto chlapca môžeš vidieť práve na Freestyle Mondays, a tak ďalej zdravím ešte Cash Denisa a jeho priateľku. Takže dneska to bolo úplne o niečom inom, ešte máme asi menší problémy, jak tu na chlapcov a dievča dostať von, ale dúfam, že sa nám to zdárne podarí, takže... Jak to už počúvate teraz, tak sú všetci doma asi a spokojní. Čau.